Vítajte v Trnave, v centre Dolného Považia. Nachádzame sa v priestoroch najväčšej opravovne železničných vozňov v strednej Európe, ŽOS Trnava, kde si viac povieme o nákladnom vozni TDGNS. Jedná sa o dvojosový nákladný vozeň špeciálnej stavby s ochranným vnútorným náterom. Je určený na prepravu sypkých produktov chemického priemyslu, ktoré vyžadujú ochranu pred poveternostnými vplyvmi. Celkový ložný objem vozňa je 38 m3 a únosnosť na trati D je 30,7 tony pri vlastnej hmotnosti vozňa 14 300 kg. Konštrukciu vozňa tvorí násypný otvor uzatvárateľný strechou a dva páry výstupných otvorov na oboch stranách vozňa. Násypný otvor o rozmere 7,9 x 1,2 metra umožňuje vykonávať mechanizovanú nakládku. Na každej pozdĺžnej strane vozňa sa nachádzajú dva výsypné otvory s rozmermi 500 x 400 mm uzatvárateľné klapkami. Výsypku je možné predĺžiť nástavcom pohyblivým žľabom výsypnej klapky. Ovládanie otvárania strešného mechanizmu je umiestnené na plošine vozňa. Pri otváraní strechy musíme najprv odistiť poistenie strechy vozňa. Jej otvorenie sa vykoná otáčaním kola v smere hodinových ručičiek. Po úplnom otvorení strechy sa ovládací mechanizmus zaistí. Výsypné klapky sú ovládané podobne ako pri vozni FACCS prostredníctvom pák umiestnených na plošine. Pohyblivé žľaby výstupných klapiek sú ovládané osobitne zo zeme prostredníctvom jednoduchého mechanizmu. Vozeň má dvojité LL zdrže typu J847 a ručnú brzdu ovládanú z plošiny. Vozeň je vybavený brzdovým systémom DACO so snímačmi zaťaženia.